Ak sú medzi vami, a ja verím, že sú, ja viem, že sú, aj sklamaní voliči tejto vládnej koalície, tak ja mám pre vás jeden odkaz. Môžete so mnou nesúhlasiť, môžete ma aj nenávidieť, ale ja sa vám nevysmievam. Zmena sa blíži, priatelia, a ja volám aj voličov tejto koalície. Zmena prichádza, tá éra Ficových istôt, istoty úpadku a chudoby, tá éra sa končí. A ukončíte ju vy všetci, čo ste tu dnes s nami. A voláme aj voličov vládnej koalície, poďte s nami do tej zmeny. Tu boli ako 4 politické strany, ktoré sú pripravené vytvoriť po voľbách stabilnú vládu. Vládu, ktorá vydrží, aj keď bude musieť robiť ťažké rozhodnutia, ale vydrží. A ja sa týmto chcem poďakovať mojim kolegom, predsedom politických strán, Milanovi Majerskému, Braňovi Grölingovi a Jarovi Naďovi, že tu boli dnes s nami. Jednote je sila, priatelia. A ja som vďačný vám, že ste prišli. A my samozrejme sme rôzni. Tieto 4 politické strany. Sme rôzni, ale to vám garantujem, budeme pracovať spoločne. Budeme pracovať spoločne v opozícii. Budeme pracovať spoločne na programových prioritách, na vzájomných vzťahoch a na príprave na vládnutie.